Už ste niekedy počuli o špeciálnom mieste v oceáne. Volá sa Bermudský trojuholník. Naozaj veľa ľudí o ňom hovorí. Hovoria, že je naozaj veľmi záhadný. Nie je to žiadne maličké miesto, ale nie je to naozaj veľká vodná plocha. Táto špeciálna oblasť sa nachádza vo Veľkom Atlantickom oceáne. Dostala toto meno, pretože ak by ste na mape nakreslili čiary, vyzeralo by to ako trojuholník. Rohy tohto vodného trojuholníka sú od seba dosť ďaleko. Jeden roh je blízko slnečného ostrova s názvom Bermudy. Práve odtiaľ pochádza časť jeho mena. Ďalší roh sa dotýka Floridy v Amerike a tretí siaha až k ostrovu s názvom Puerto Rico. Ako vidíte, pokrýva obrovskú časť mora. Cez túto oblasť pláva veľa lodí a každý deň ponad jej modré vody prelieta množstvo lietadiel. Nie je to žiadna krajina ani miesto s tabuľou, tak prečo ľudia považujú tento trojuholník za taký záhadný? No po mnoho rokov sa tam dejú zvláštne veci. Rozprávajú sa príbehy o lodiach, ktoré doň vplávali a už ich nikdy nikto nevidel, a o lietadlách, veľkých silných strojoch, ktoré preleteli ponad tento kus oceánu a potom zmizli z oblohy. Človek sa musí zamyslieť, čo sa tam vlastne môže diať. Táto predstava záhadného miesta, kde veci miznú, v ľuďoch vyvoláva všelijaké pocity. Niektorí ľudia sú veľmi zvedaví ako objavitelia. Chcú poznať všetky tajomstvá trojuholníka. Iní môžu cítiť jemné zimomriavky, trošku strachu, ako keď počujete strašidelný príbeh. Ale všetci sa zhodnú, že je to veľmi zaujímavá hádanka. Hádanka tam vonku v obrovskom, hlbokom, modrom mori, a my ju ideme spolu preskúmať. Bermudský trojuholník nie je miesto, ktoré by ste našli nakreslené na väčšine obyčajných máp, rozumiete? Nie je to ako nájsť Anglicko alebo Francúzsko. Námorníci nevidia veľkú tabuľu s nápisom "Vitajte v Bermudskom trojuholníku". Je to skôr prezývka pre túto oblasť, prezývka, ktorá šepká o zvláštnych udalostiach a tajomstvách ukrytých pod vlnami alebo možno vysoko v oblakoch nad nimi. Jeho sláva pochádza z príbehov, nie z čiar na mape. Tieto záhadné príbehy časom narástli. Predstavte si malú snehovú guľu, ktorá sa kotúľa dole kopcom. Ako sa kotúľa, je čoraz väčšia však. Príbehy o Bermudskom trojuholníku sú trochu také. Ľudia písali knihy o zmiznutých lodiach a lietadlách. Natáčali filmy, v ktorých odvážni piloti a statoční námorníci mizli bez stopy. To spôsobilo, že o tom začalo hovoriť čoraz viac ľudí a premýšľali, aké tajomstvá táto časť oceánu ukrýva. Záhada len ďalej rástla. Niektorí ľudia hovoria, že tam zmizli stovky lodí a veľa lietadiel. Tvrdia, že v trojuholníku sa stráca viac vecí ako kdekoľvek inde na celom svete. To naozaj znie ako niečo poriadne strašidelné. Je pravda, že niektoré plavidlá tam skončili smutne, ale občas sa príbehy trochu popletú alebo dokonca natiahnu ako guma. Nie každý príbeh, ktorý počuješ, je presne taký, ako sa naozaj stal pred dávnymi rokmi. Prečo práve táto časť oceánu tak veľmi podnecuje našu predstavivosť? Na svete je veľa oceánov, veľkých a hlbokých, a žiaľ, lode aj lietadlá môžu mať nehodu kdekoľvek. Ale Bermudský trojuholník má v sebe niečo výnimočné, akési čaro. Možno je to samotný názov, ktorý znie tak záhadne, alebo je to predstava, že veci môžu úplne zmiznúť bez toho, aby po sebe zanechali čo i len malú stopu. Všetkých nás to núti stať sa detektívmi a pokúsiť sa rozlúštiť túto veľkú oceánsku záhadu. Jeden z najznámejších príbehov z Bermudského trojuholníka je o skupine lietadiel s názvom Let 19. Stalo sa to veľmi dávno, po Veľkej vojne. Bol slnečný decembrový deň v roku 1945. 5 amerických námorných lietadiel, nazývaných bombardéri Avenger, vyletelo na cvičný let z Floridy. Boli to silné lietadlá a piloti sa učili. V ten deň vôbec nečakali žiadne problémy, keď sa vznášali do jasnej modrej oblohy. Ich úloha bola len cvičná, neskutočne nebezpečná. Ale potom sa naozaj začalo diať niečo veľmi zlé. Veliteľ lietadiel, hlavný pilot, začal znieť v rádiu znepokojenie. Povedal, že jeho kompasy, teda prístroje, ktoré ukazujú, kde je sever, nefungujú správne. Myslel si, že sú stratení. Predstavte si, že ste vysoko na oblohe nad širokým oceánom a neviete, ktorým smerom letieť domov. Aj ostatní piloti z letu 19 boli zmetení. Ich hlasy v rádiu zneli úzkostlivo a neisto, keď sa počasie začalo zhoršovať a obloha sa zatiahla. Na pevnine ľudia počuli ich znepokojené volania. Snažili sa im pomôcť naviesť ich späť. Ale lietadlá letu 19 sa zdali byť čoraz viac a viac stratené nad rozbúreným morom.
Posledné správy boli zmetené a veľmi ťažko zrozumiteľné. Potom po niekoľkých hodinách sa rádio odmlčalo, úplne stíchlo. Tých 5 lietadiel bolo preč. Bolo to, ako by ich nebo celkom pohltilo. Nikto nevedel, kde sú alebo čo sa stalo. Príbeh letu 19 je taký slávny práve preto, že nezmizlo len jedno lietadlo, ale hneď 5 a to ani nebol koniec. Neskôr v ten istý deň vyrazilo veľké pátracie lietadlo, hydroplán Martin Mariner, aby ich hľadalo. Na palube malo posádku 13 odvážnych mužov, ale hádajte čo. Aj to záchranné lietadlo zmizlo. Bola to záhada na záhade. Tieto zmiznutia pomohli tomu, že sa Bermudský trojuholník stal menom, ktoré všetci vyslovovali s úžasom a obdivom. Let číslo 19 nebol jediným záhadným príbehom z oblohy. O niekoľko rokov neskôr zmizlo ďalšie veľké lietadlo. Toto lietadlo sa volalo Startiger. Bol to britský dopravný lietadlo, veľmi luxusné. V januári 1948 letelo na dlhú vzdialenosť, celú cestu z Anglicka smerom na Bermudy. Na palube bolo veľa ľudí, ktorí sa tešili na svoj výlet. Pilot posielal správy, že všetko je v poriadku. Potom, tesne pred tým, ako malo lietadlo pristáť na Bermudách, Startiger poslal poslednú bežnú správu a potom nastalo ticho. Pátranie po lietadle Startiger bolo obrovské. Mnoho lodí a ďalších lietadiel vyrazilo hľadať. Prehľadávali oceán celé dni a dni. Hľadali akýkoľvek znak, akýkoľvek malý kúsok trosy. Ale nenašli vôbec nič, ani jednu vec. Bolo to, ako by Startiger jednoducho vletel do oblaku a už nikdy z neho nevyšiel. Ľudia vtedy boli z toho veľmi zmetení. Ako by mohlo také veľké, silné lietadlo zmiznúť bez toho, aby poslalo akúkoľvek žiadosť o pomoc, akékoľvek SOS. A potom, verte alebo nie, stalo sa to znova. Len o rok neskôr, v januári 1949, ďalšie britské lietadlo, veľmi podobné Startigeru, letelo v tej istej časti sveta. Toto lietadlo sa volalo Star Ariel. Letelo z Bermúd na ďalší ostrov Jamajku. Rovnako ako jej sesterská loď, mala na palube pasažierov a presne ako Startiger posielala rutinné správy. Potom aj ona zmizla bez jedinej stopy, hlboko v oblasti, ktorú nazývame Bermudský trojuholník. Tieto zmiznutia Startiger a Star Ariel pridali ešte viac stehál do múru záhad. Obe boli na svoju dobu veľké, moderné lietadlá. Obe pilotovali skúsené posádky, ktoré lietali opatrne. Ani jedno z nich neposlalo žiadny núdzový signál, ktorý by naznačoval, že majú nejaké problémy. Jednoducho prestali komunikovať a už o nich nikdy nikto nepočul. To zanechalo ľudí s množstvom otázok. Boli to len hrozné nehody, veľká smola. Alebo sa na oblohe naozaj dialo niečo zvláštne. Teraz sa zamyslíme nad silou prírody. Atlantický oceán, kde sa nachádza Bermudský trojuholník, môže byť veľmi divoké a niekedy aj hnevajúce miesto. Nie je tam vždy pokojné a slnečno ako na pohľadnici. Jednou z najväčších obáv, čo sa týka počasia, sú hurikány. To sú obrovské víriace búrky s mimoriadne silným vetrom a obrovskými vlnami vysokými ako domy. Hurikán dokáže prehádzať veľkú loď ako hračkárskú loďku a pre lietadlo, najmä staršie, výlet do silného hurikánu mohol byť veľmi nebezpečný. Potom sú tu ešte javy nazývané vodné smršte. Už si niekedy videl tornádo na pevnine. Vodná smršť je ako tornádo, ale vyskytuje sa nad vodou. Je to rotujúci stĺp vzduchu a vodnej hmly. Tiahne sa od oblakov až dole k moru. Tieto vodné smršte môžu byť poriadne silné. Ak by sa malé lietadlo alebo aj väčšie lietadlo letiace nízko dostalo príliš blízko k veľkej vodnej smršti, mohlo by byť strnuté, poškodené alebo dokonca zrútené. Príroda má vo svojom rukáve mnoho prekvapivých trikov. Aj samotný oceán vie prekvapiť. Niekedy sa na otvorenom mori môže objaviť obrovská vlna. Nazýva sa to zradná vlna a je oveľa väčšia ako všetky ostatné vlny naokolo, skutočné monštrum. Tieto zradné vlny sa môžu objaviť náhle a bez varovania. Ak by takáto vlna silno narazila do lode, určite by ju mohla potopiť. Možno by dokonca mohla ovplyvniť záchrannú operáciu alebo hydroplán, ktorý sa snaží pristáť na vodu. Oceán je taký obrovský a stále nepoznáme všetky jeho tajomstvá a náhle zmeny. A v tých vodách je ešte niečo ďalšie, Golfský prúd. Golfský prúd je ako obrovská rieka, ktorá tečie cez oceán, ale je tvorená teplou vodou. Je veľmi silný a pohybuje sa dosť rýchlo. Ak by lietadlo havarovalo do mora alebo by sa potopila loď, Golfský prúd by mohol zohrávať dôležitú úlohu.
Mohlo by to odniesť trosky vraku veľmi ďaleko od miesta, kde sa nehoda v skutočnosti stala. To by pátračom veľmi sťažilo nájdenie akýchkoľvek stôp o tom, čo sa pokazilo. Niektorí ľudia sa zamýšľali, či kompasy nebláznia, vieš, tie dôležité nástroje, ktoré ukazujú pilotom a námorníkom, kde je sever, juh, východ alebo západ. Existuje príbeh, že v Bermudskom trojuholníku sa kompasy môžu divoko točiť alebo ukazovať nesprávnym smerom. Je to preto, že existujú dva druhy severu. Je tu pravý sever, čo je úplný vrchol sveta, a potom je tu magnetický sever, na ktorý ukazujú ručičky kompasu. Zvyčajne sa tieto dva body mierne líšia a navigátori o tom vedia, ale čo ak by bol ten rozdiel práve tam ešte mätúcejší? Vedci sa touto myšlienkou veľmi dôkladne zaoberali. Zmerali magnetické pole Zeme po celom svete, vrátane Bermudského trojuholníka. Zistili, že áno, na Zemi existujú miesta, kde sa kompas môže správať trochu zvláštne, ale Bermudský trojuholník medzi ne v skutočnosti nepatrí. Z magnetického hľadiska nie je o nič výnimočnejší ako mnohé iné miesta na našej veľkej guľatej planéte. Takže aj keď chybný kompas môže spôsobiť problémy, pravdepodobne to nie je žiadna magická magnetická záhada jedinečná pre trojuholník. Teraz sa musíme zamyslieť nad niečím iným, nad ľuďmi. Piloti a kapitáni lodí sú veľmi šikovní ľudia, ale aj tí najšikovnejší sa môžu niekedy pomýliť. Tomu sa hovorí ľudská chyba a môže sa to stať kdekoľvek. Možno pilot zle prečítal prístroj v lietadle. Možno boli veľmi unavení po dlhej ceste, alebo bolo počasie také zlé a búrlivé, že bolo ťažké dobre vidieť alebo jasne rozmýšľať. V časoch letu 19 neboli lietadlá také vyspelé ako dnes, keď máme všetky tie šikovné počítače. Je tiež veľmi ľahké sa nad oceánom stratiť. Predstavte si, že letíte vysoko nad vodou. Kamkoľvek sa pozriete, všade je len modré more. Nie sú tam žiadne cesty, žiadne mestá, žiadne užitočné smerovníky. Ak vaše navigačné nástroje neboli dokonalé, alebo ak počasie zakrylo slnko a hviezdy, mohli ste sa dezorientovať, čo znamená, že ste boli zmetení z toho, kde sa nachádzate a ktorým smerom letíte. To sa mohlo stať aj skúseným pilotom, najmä ak sa zároveň pokazilo ešte niečo ďalšie. Teraz prichádzajú na rad naozaj vzrušujúce a strašidelné nápady. Keď veci miznú bez rozumného vysvetlenia, ľudská predstavivosť sa môže rozbehnúť ako hravé šteniatko. Začnú vymýšľať všelijaké úžasné dôvody. Niektorí ľudia potichu šepkajú, že možno, len možno, je Bermudský trojuholník miestom, kde sa potopilo stratené mesto Atlantída. Atlantída bola legendárny ostrov plný zázrakov, o ktorom sa hovorilo, že sa dávno stratil pod vlnami. Čo ak tam boli mocné staroveké kryštály alebo stroje, ktoré stále fungujú a ťahajú veci dole z hlbín? Iní ľudia sa pozerali na hviezdnu oblohu a hľadali odpovede. Premýšľajú, či by v záhadách Bermudského trojuholníka nemohli mať prsty neidentifikované lietajúce objekty, teda UFO. Možno, hovoria, prichádzajú do tejto časti oceánu mimozemské vesmírne lode z iných planét navštíviť Zem a možno, len možno, občas vezmú lode a lietadlá, aby ich skúmali, alebo z dôvodov, ktoré my ľudia ani len nedokážeme pochopiť. Je to veľmi vzrušujúca predstava ako niečo z filmu. Ale neexistuje žiadny skutočný dôkaz, že by sa takéto veci naozaj diali. A čo tak tvorí z hlbokého temného mora? Stovky rokov námorníci rozprávali príbehy o obrovských morských príšerách s mnohými dlhými ramenami. Hovorili o krakenochoch takých veľkých, že dokázali stiahnuť celú loď do vodných hlbín. Mohlo by byť možné, že v Bermudskom trojuholníku žije nejaké neznáme obrovské stvorenie, ktoré spôsobuje problémy. Aj keď vedci objavili v oceáne mnoho úžasných zvierat, ako napríklad obrovské kalmáre, nenašli žiadnu príšeru dostatočne veľkú na to, aby prehletla celé lietadlá. Tieto príbehy o Atlantíde, mimozemšťanoch a obrovských príšerách sú vzrušujúce na premýšľanie, všakže. Vďaka nim znie Bermudský trojuholník ešte magickejšie a nebezpečnejšie ako miesto z rozprávky. Ľudia milujú dobrú záhadu a čím divokejšia, tým lepšia niekedy. Tieto legendy pridávajú na zábave aj na zimomriavkách. Ale väčšinou, keď sa na to dospelí vedci pozrú bližšie, zistia, že skutočné odpovede sú často o niečo menej fantastické, hoci stále veľmi zaujímavé. Pravda môže byť rovnako fascinujúca ako fikcia. Takže čo si o všetkých týchto miznúcich lodiach a lietadlách myslia naozaj múdri dospelí, teda vedci? Vedci sú totiž ako superdetektívy, vieš. Oni neuveria vzrušujúcim príbehom len tak na prvýkrát. Rady hľadajú stopy a dôkazy.
Počítajú veci, merajú veci, študujú maty. Chcú nájsť skutočné rozumné dôvody, prečo sa veci dejú, aj tie veľmi záhadné. Strávili veľa času skúmaním záhad slávneho Bermudského trojuholníka. Jedna z prvých vecí, ktorú si vedci všimli, je, že Bermudský trojuholník je veľmi rušné miesto. Veľa a veľa lodí pláva jeho vodami a každý deň nad ním prelieta množstvo lietadiel. Keď je niekde veľká premávka, ako na rušnej ceste, žiaľ, je tam aj vyššia pravdepodobnosť, že sa stanú nehody. Vedci spočítali počet strát a porovnali ho s inými rušnými časťami oceánu a hádajte čo. Zistili, že trojuholník nie je v skutočnosti oveľa nebezpečnejší ako iné podobné oblasti. Mnohé z tých záhadných zmiznutí, keď sa na ne vedci pozreli naozaj veľmi podrobne, nakoniec vôbec neboli také záhadné. Niekedy boli v starých príbehoch niektoré fakty nesprávne. Občas sa stalo, že loď alebo lietadlo, o ktorom sa hovorilo, že bez stopy zmizlo v trojuholníku, sa v skutočnosti dostalo do problémov ďaleko od tejto oblasti, alebo sa neskôr zistilo, že v ten deň zúrila hrozná búrka, čo by mohlo jednoducho vysvetliť, čo sa stalo. Takže čo si dnes myslí väčšina odborníkov? Domnievajú sa, že neexistuje len jeden jediný strašidelný dôvod, prečo sa niektoré plavidlá stratili v Bermudskom trojuholníku. Namiesto toho ide zvyčajne o zmes rôznych vecí. Predstavte si veľmi zlé počasie, napríklad tie náhle búrky. K tomu pripočítajte staršie typy lodí a lietadiel, ktoré neboli také pevné ani tak dobre vybavené ako dnes. A potom sa občas môžu vyskytnúť aj ľudské chyby. Keď sa všetky tieto veci spoja na jednom mieste, žiaľ, nehody sa vyskytujú častejšie. Takže ak sa niekedy ocitnete v lietadle a pilot povie, práve prelietame nad oblasťou známou ako Bermudský trojuholník, mali by ste sa cítiť znepokojené alebo vystrašené. Odpoveď odborníkov je pravdepodobne nie. Moderné lietadlá sú dnes neuveriteľne bezpečné stroje. Sú postavené tak, aby boli veľmi pevné a spoľahlivé. Majú množstvo šikovných počítačov a prístrojov, ktoré pilotom pomáhajú presne vedieť, kde sa nachádzajú a udržiavať lietadlo v plynulom a správnom lete. Dnes máme aj oveľa lepšie spôsoby, ako zistiť, aké je počasie. Úžasné satelity vysoko vo vesmíre sledujú oblaky. Meteorológovia dokážu predpovedať veľké búrky oveľa skôr. To znamená, že piloti môžu obletieť zlé počasie alebo počkať, kým bude bezpečné vyraziť na cestu. Aj komunikácia je dnes oveľa lepšia. Lietadlá sú neustále v kontakte s ľuďmi na Zemi a ak by sa niečo začalo trochu kaziť, môžu veľmi jednoducho a okamžite privolať pomoc. To robí lietanie oveľa bezpečnejším, než bolo kedysi dávno. Vedeli ste, že Bermudský trojuholník je v skutočnosti jednou z najrušnejších leteckých a námorných trás na celom svete. Naozaj to tak je. Každý jeden deň ponad neho preletí stovky lietadiel. Cez neho plávajú výletné lode plné šťastných dovolenkárov. Veľké nákladné lode prevážajúce banány, autá a hračky tiež bez problémov prechádzajú jeho vodami. Tisíce a tisíce ciest cez Bermudský trojuholník sa neustále uskutočňujú bezpečne. Dostanú sa tam, kam majú namierené, presne podľa plánu. Takže aj keď sú staré príbehy o Bermudskom trojuholníku veľmi vzrušujúce a zábavné na počúvanie a rozprávanie a nútia nás premýšľať o záhadách a dobrodružstvách, dnes sa ho už nemusíme príliš báť. Vedci veria, že skutočný príbeh je často o odvážnych ľuďoch, ktorí čelili ťažkým výzvam prírody alebo o problémoch so strojmi z dávnych čias. Záhada je určite stále zaujímavá, ale preletieť cez ten kúsok modrého oceánu je dnes väčšinou len ďalšou bezpečnou časťou cesty.